Medzi najteplejšie a najslnečnejšie miesta na celom Slovensku patrí známe kúpeľné mestečko Dudince. Hoci ich kúpeľná tradícia siaha až do rímskeho obdobia, patria medzi najmladšie slovenské kúpele. Nachádzajú sa na juhu stredného Slovenska iba 15 kilometrov od štátnej hranice s Maďarskom. Sú vhodným miestom nielen na liečenie pohybových, neurologických a srdcovo-cievnych ochorení, ale aj na príjemný relax. Hotel Prameň sa nachádza v centre tohto kúpeľného mesta. Je to hotel s dlhoročnou tradíciou, ktorý prešiel kompletnou rekonštrukciou a dostavbou. Disponuje 48 izbami, prevažne dvojlôžkovými, ale aj jednolôžkovými a niekoľkými apartmánmi. V ponuke je aj ubytovanie v komfortných izbách s výhľadom na krásnu záhradu. Každá izba má samostatné sociálne zariadenie, sprchovací kút, rádio, televízor a telefón s priamou voľbou. Väčšina izieb má balkón a Wi-Fi pripojenie. Stravovanie je zabezpečené v hotelovej jedálni. Raňajky formou bufetu, obedy a večere s možnosťou výberu jedál. Hotelová kaviareň slúži na organizovanie tanečných večierkov. V nových priestoroch recepcie sa nachádza aj denný bar, kde si hostia môžu príjemne vychutnať dobrú kávu. V zime sa dá zasa relaxovať v peknej zimnej záhrade. Hotel ponúka aj kadernícke služby, internet, biliard, bicykle na cyklotúry a ďalšie služby. Väčšinu času však hostia trávia v novom relax centre, ktoré je súčasťou hotela. Je tu k dispozícii moderný krytý bazén s atrakciami, horúca výrivka a sauny. V lete slúži návštevníkom aj terasa na slnenie s pekným výhľadom. Procedúry vykonáva kvalifikovaný zdravotnícky personál pod vedením odbornej lekárky s dlhoročnou praxou. Všetky procedúry prebiehajú v nových rehabilitačných priestoroch. Príjemnému pobytu určite prispieva aj nádherná a starostlivo udržiavaná okrasná záhrada, ktorou je hotel priam povestný a kde hostia veľmi radi relaxujú. Počas leta sa tu konajú tanečné večery a grilovačky. Hostia veľmi oceňujú príjemnú rodinnú atmosféru hotela Prameň, pekné a čisté prostredie, milý a ochotný personál a hlavne kvalitné služby za priateľné ceny. Aj samotné Dudince ponúkajú veľa možností rôznych kultúrnych podujatí, pekných prechádzok a výletov do blízkeho i vzdialenejšieho okolia. Návštevníci sa sem radi vracajú, lebo je to naozaj výborné miesto pre dokonalý relax. Srdečne pozývame aj vás. Bližšie informácie získate na našej webovej stránke www.dudincepramen.sk.